No a išiel by som niečo medzi 2,5 a 8 kW. Okay. Lebo tam ten výkon je menlivý, hej. A vy si to viete prispôsobiť jednoducho aj tomu, aby ste ten vrch neprekuroval, alebo ten spodok neprekuroval. Budúci týždeň myslíte, že štvrtok, piatok nejako by sme si vedeli dohodnúť stredko, lebo ja mám najradšej, keď to vidím u klienta, ten priestor. Rozumiem. Budúci týždeň by som mal preberať kľúče, Aha. čiže eventuálne koncom týždňa, no to by už možno aj šlo. Hej. Viete čo, veď keď aj nie, tak by sme si zavolali koncom týždňa a dohodneme ten ďalší týždeň. Hej? No, Lebo ako naozaj ja aj si vypočuť tie vaše predstavy, aj to napojenie do komínu a takéto detaily, že by som si pozrel. A máme aj takú aplikáciu, kde ja vám tú pec, keď si vyberieme, tak naanimujem, hej, do toho priestoru k tomu komínu. A vieme si spraviť fotky. No.